Jo, tak do prvního zápasu, do druhého zápasu jsme vstoupili dobře, ale pak nám po poločase trošku začala krachovat obrana, takže jsme prohráli. Do druhého utkání jsme vstoupili líp než do prvního. Myslím si, že jsme zlepšenou obranou donutili hrát soupeře 3/4 zápasu na plný plyn, což je pro nás dobrý. Doufám, že zítra dohráme lepší výsledek. Takže do zápasu sme vstúpili veľmi pomaly, strašne veľa sme nepremenili spod koša, čo nás stálo potom veľa úsilia druhú polovicu. Ale našťastie v šatni sme si povedali, čo musíme zlepšiť a myslím si, že v druhej polovici sa nám podarilo dodržať 90% tých pokynov a nakoniec sme dotiahli zápas do jasného víťazného konca. Ako povedal Pepi, vstup do zápasu sme vôbec nemali ideálny, aj keď sme si vytvorili dobré strelecké pozície, nedarilo sa nám ich premieňať. To sa s nami viezlo celý prvý polčas, ale do druhého polčasu už sme vstúpili s väčšou koncentráciou, lepším nasadením a vytvorili sme si náskok a mohli sa zapojiť všetci hráči do rotácie a sme radi, že sme zápas doviedli do víťazného konca.